Super, vítajte. Môžeme trošku stíšiť svetlo. Na fakulte sme zistili, že naši študenti často nejakým spôsobom nerozumejú alebo dochádza k nejakým nedorozumeniam o tom, čo sa vlastne majú na vysokej škole naučiť. A to potom spôsobuje problém, že stiažujú sa na veci, ktoré vlastne majú byť tak, ako sú, ale oni nevedia o tom, že tak majú byť, lebo to má kopec ďalších potom nejakých konzekvencií. A v rámci toho sme si povedali, že bude dobre na začiatku štúdia potom dať študentom nejakú informáciu o tom, čo je vlastne cieľom učenia a dať im nejaké rády možno o tom, ako sa učiť. Aby ste v tom kontexte, v akom vlastne vysokoškolské štúdium prebieha, lebo trošku sa to zmení od tej strednej školy, to ste už možno pocítili na vlastnej koži, ako to vlastne ustáť. Je tu, všetci ste prváci, ktorí ste tu? Takže koľko je tu nie prvákov? Super. Vy ste sa ako dozvedeli o evente? Boli na prednáške. Môj štvorročný štúdium, takže... Aha, čiže vy ste... Dobre, dobre. Čiže štvorročný druháci, OK. Dobre. Začnem ľahkou otázkou. Čo ste sem prišli študovať? Povedzte. Informatiku? Dobre. Jasné. Konkrétnejšie? Čo sa chcete naučiť? Logicky myslieť? Programovať? Ďalej? Organizovať seba. Organizovať sa? To ste tu správne, nejaké hinty tu budú. Riešiť problémy. Riešiť problémy? Ešte si myslí niečo iné. Poďte, nehambite sa. Rozumieť veciam, ktoré ma obklopujú denne. Super, to sú same správne odpovede. Si myslím, že tu bude viacej takých nesprávnych. Ale dobre. Ešte niečo? Je tu niekto, kto sa prišiel naučiť kodiť v Java? Nikto? Kam by ste išli, ak by ste sa chceli naučiť kodiť v Java? Viete, čo je Java? Dobre. Na kurz kodenia Javy, super. To je správna odpoveď. Dobre. Zhrme si, čo my chceme, aby vy ste štúdium na našej fakulte získali. Ja som to rozdelil na tri piliere. Ten prvý sú odborné poznatky. A to ste pomenovali z veľkej miery. Ja som rád, že tam nepadli žiadne konkrétne veci, technológie a tak ďalej, pretože o mnoho dôležitejšie sú tie princípy, postupy, technológie, vo všeobecnosti ich vzťahy, ale aj soft skills, práca v týme, lebo informatika je často o tom, že to nie sú ľudia, ktorí pracujú samostatne. Okrem toho, čo ešte? Okrem odborných poznatkov. Čo je ešte dôležité? Čo si myslíte, že bude mať pre vás hodnotu, keď odídete odtiaľto po 3, 5 alebo 8 rokoch, podľa toho, ako dlho? Prosím? Kontakty. Kontakty. Skúsenosti. Sami budeme vedieť tie poznatky. Super. Komunita. Perfektné. Spolužiaci, kontakty, zázemie. Fakulta informatika a informačných technológií patrí medzi najlepšie fakulty informatické na Slovensku. Čiže keď sa teraz pozriete okolo seba, je veľká šanca, že vidíte medzi sebou najlepších zo Slovenska. A keď tí najlepší skončia tú školu a vy ste s nimi strávili 5 rokov, budete mať tie najcennejšie kontakty, aké si viete predstaviť. Budete môcť potom spolu zakladať firmy. Nemusí to byť hneď po škole. Budete v kontakte, budete chodiť na pivo a tak ďalej. Budete sa rozprávať o tom, ako môžete zmeniť veci. A budú to tí ľudia, ktorí sú najlepší na Slovensku. Čiže to má obrovskú hodnotu. A tretím pilierom je mindset. O tom, že treba byť otvorený novým veciam, že netreba sa báť výzev, netreba sa báť toho, že budete ráz, ako sa budete učiť.
Čiže celkový prístup k učeniu a hodnoty, ktoré s tým súvisia. Pretože aj v IT je otázka hodnot veľmi dôležitá. Ja som rád, že ste povedali tie veci, ktoré ste povedali, pretože často, keď sa rozprávam so študentmi, lebo ako prodekan prichádzam s mnohými do styku, tak študenti sa sťažujú na to, že majú tu málo technológií, konkrétnych technológií, prečo tu nie je samostatný predmet na takýto jazyk, samostatný predmet na hentaký jazyk a tak ďalej. Takže toto tu, verím, že teda váš ročník je o mnoho ďalej a teším sa z toho, ale dôležité je naozaj to, že tá škola to nie je len o tom, že sa naučí nejakú konkrétnu vec a vy ste veľmi dobre povedali, že ak sa chcem naučiť niečom programovať, tak si spravím ten kurz. Na to vysokú školu naozaj nepotrebujete. Vy viete z tej školy získať o mnoho viac. Váš profesionálny život začína teraz. Ako dlho si myslíte, že bude trvať? To znamená, že kedy pôjdete do dôchodku? Nepôjdeme? Dobre. Tu odpoveď beriem. Ja som to rátal teraz. Pozeral som nejaké údaje zo štatistického úradu a spravil som nejakú aproximáciu. Koľko si myslíte, ak sa to bude zvyšovať zhruba týmto tempom? Koľko rokov máte? Od tohto momentu počítam, že máte 18 rokov. Dobre som to odhadol? Plus minus, že? No jasné, ale vy už máte potom možno niečo za sebou. Takže koľko to je rokov? Tipnite číslo. 53? Ako to robíte dokeľu? Je to 52 rokov. A bakalárske štúdium je len 3 roky. Teraz mi odpustia tí štvoroční, dobre? Ale vy zase získate viac, keďže tu budete viac študovať. A 3 roky z toho obdobia, to je len nejakých 5%, hej? Plus, minus. Keď nezrátam prázdniny, možno ešte menej. Čiže vy investujete teraz na bakalárskom stupni len 5% z toho, čo vás čaká, kým budete produktívni. A táto investícia, z nej potom chcete čerpať ten zvyšný časť. Samozrejme, niektorí ostanú na inžinierské štúdium, niektorí na doktorantské, ale stále je to len zlomok toho, čo budete robiť potom. A teraz našou úlohou je pripraviť vás na celý ten zvýšok. Jasné, že na konci už budú technológie iné a všetko sa zmení a o tom si tiež povieme niečo, ale aj tam budete potrebovať čerpať z tých základov, ktoré u nás získate. Čiže náš hlavný cieľ je pripraviť vás na zvyšné roky profesionálneho života. Je nenaučiť konkrétne veci, ale toto je ten úplne cieľ cieľov. Čiže tak, ako ste povedali, viacerí správne. Nie je to naučenie nejakých detailov, ale je to ukázanie princípov, prepojení, súvislosti a najmä rozšírenie vášho obzoru aj možno do iných oblastí. Zdá sa mi, že nie je dobre vidieť farby na tom monitore. Táto fakulta vám dá základy informatiky a informačných technológií, naučíte sa inžinierstvo a budete vedieť, čo je to výskum, ktorý hýbe dnešným exponenciálnym svetom inovácií. A to všetko postupne, ako budete študovať v jednom, druhom alebo v treťom stupni. Hej? Každé je na rôznom stupni v inom pomere. Práca v informačných technológiách je práca hlavou. Je to kognitívna činnosť. Preto najdôležitejší je mozog. A my chceme vytrénovať ten váš mozog, aby bol potom počas toho zvýšku čo najlepšie prispôsobiť na prácu v IT. Čiže o to nám tu pôjde. Keď budeme mať prednášky, cvičenia, keď budete musieť robiť nejaké veci, toto je ten cieľ, ktorý my máme. My vás trénujeme. Že to bude ťažké? No jasné, trénujeme vás. Lebo to musí byť súčasťou tréningu. Čiže buďte na to pripravení a je to normálne. Pretože potrebujeme, aby ste počas týchto rokov štúdia získali základy, na ktorých potom môžete stavať. Aj v budúcnosti. Vedeli ste, že 10 najžiadanejších pracovných pozícií z roku 2010 v roku 2004 neexistovalo? 6 rokov rozdiel. Všetko sa zmenilo. Taká je tá doba. Ja som povedal slovo exponenciálny už raz.
Čiže z toho vyplýva, že vy sa teraz pripravujete na niečo, teda na pracovnú pozíciu, ktorá pravdepodobne ešte len vznikne. Postupne sa tá doba ešte skracuje, ako svet progresívne ide ďalej. Najlepšie platený job minulom roku bol data scientist, ktorý pred 5 rokmi alebo 4 ešte vôbec nebol v top tých platených pozíciách. Čiže doba je dynamická a vy chcete, aby tá vaša kariéra, ten váš profesionálny život vyzeral ako silný, zdravý strom a na to, aby ste mali takýto život, potrebujete mať dobré základy. A to je to, čo získate štúdium. Hej? Čiže možno metaforicky trochu, to vaše štúdium, to je príprava, výživa vášho mozgu, tej pôdy, do ktorej potom budú zasadené všetky tie vaše skilly, všetko vaše know-how a všetko to, čo budete užitkovať. A samozrejme, ono to potom bude rásť a vy sa budete učiť aj potom. Ale tie základy sú kľúčové. Preto tie 3% bakalárske štúdium, aj keď sa malé dieťa narodí, najdôležitejšie pre rozvoj sú prvé 2 alebo 3 roky života. Aj pre vás najdôležitejšie je poctivý prístup a systematický prístup k štúdiu práve na bakalárskom stupni. Aby ste potom mohli z toho čerpať. Čím lepšie začnete, tým viacej výhod potom budete mať. Teraz ste niekde tu a tie dážďovky pracujúce, to sme možno aj my učitelia a našim cieľom je vyživiť vám tú pôdu, prevzdušniť tak, aby potom ten strom mohol vyrásť. Čiže aby ste sa naozaj stali úspešnými. Dobre, ale táto prednáška je o tom, ako sa správne učiť. Čo vlastne učenie je? Skúste. Čo to je, keď sa učím? Čo to znamená? Získavam vedomosti. Super. Čo sú to vedomosti? Informácie. Dobre. Je učenie toto? To znamená, že vložím si niečo do hlavy, nalejem, nasypem, čo len chcete. Kto si myslí, že to je toto? Nikto? Prosím? Jasné. Také jednoduché to nie je. Ten orgán, ktorý tam máme, nie je teda vákum alebo prázdna nádoba, ako na tomto obrázku. Ale je to mozog. A je dobre poznať vlastne, čo ten mozog je, ak chcete sa vedieť správne učiť. Čakže. Takže v tom mozgu máme neuróny, to ste už asi počuli. A tie neuróny sú nejakým spôsobom prepojené. A tie prepojenia sa nejakými činnosťami posúvajú, posilňujú. Dáme si teraz nejakých 40 sekúnd pre zopakovanie možno niečoho, čo ste mohli vedieť z biológie. Takto to vyzerá v tej hlave. Toto je aktuálna predstava vedcov na základe rôznych meraní. Čiže toto sú tie neuróny poprepájané. Keď ich používate, keď sa učíte, prepojenia sa posilňujú. Keď nejaké neuróny nevyužívate, tie prepojenia sa zoslabujú a potom odumierajú. Čiže preto je dobré a preto je táto prednáška zistiť tie techniky alebo postupy, ktorými vlastne budete dobre živiť ten váš mozog, aby tie neurónové prepojenia boli čo najkvalitnejšie. Čiže keď som sa pýtal, čo je to učenie, vy ste dobre povedali, že je to získanie vedomostí a tie nové vedomosti, to sú tie prepojenia k tým existujúcim. Vedomosti sa tvoria, neprenášajú sa. Neviem ich naliať, neviem ich nasypať. Vedomosti nezískate tak, že prídete na prednášku, vypočujete si to a neurobíte nič. Hej, to nie je obyčajný transfer. Vedomosti musíte získať sami, musíte si vytvoriť, vykonštruovať. Aj tá teória za tým, ktorá dnes opisuje to, ako fungujú procesy v mozgu, sa volá konštruktivizmus. A čo je ešte dôležité, že tieto vzťahy nejakým spôsobom, tie prepojenia vznikajú, ale aj zanikajú,
a zanikajú tie, ktoré sú neaktívne. Hej? Je to mechanizmus v našom mozgu, máme krátkodobú pamäť, dlhodobú pamäť, čo si neuložíme a čo si potom neopakujeme a neposunieme, na to zabudneme. To určite poznáte zo strednej školy. Čiže, keď otázka bola, čo je učenie, na tej nízkej úrovni, ktorú teraz potrebujeme, aby som vám potom mohol vysvetliť ďalšie veci, je to tvorba a zachovávanie tých neurónových prepojení. V nich máte zakódované tie informácie, to know-how, ktoré sa učíte na škole. A teda nielen na škole, v celom živote. Tak, a teraz už poďme k tomu, že na to, aby ste sa učili, sú nejaké dobré praktiky, ktoré by ste mali dodržiavať. A my sme tie praktiky zhrnuli do 5 princípov. Tie princípy sú: učte sa systematicky a zároveň samostatne, poctivo, organizovane, kolaboratívne, čiže spolupracujte pri tom, a osvietene. To 5 princípov, ktoré by ste si mali zapamätať a ktoré by ste sa mali snažiť dodržiavať, aby ste boli úspešní. Dobre, prvým je: učte sa systematicky. Čo si myslíte, že to znamená? Pravidelne. Osvojte si správny učebný cyklus. Vždycky sa pripravte, potom o tom, čo ste sa naučili z tej prípravy, diskutujte, vyjasňujte nedorozumenia a tie potom precvičujte v praxi. Napríklad, vždy, keď máte prednášku, zopakujte si materiál z predošnej prednášky. Čítajte odporúčané materiály, ktoré sú tam, kde sú, samozrejme. Niektoré predmety to nemusia mať. Ale dôležité je, aby ste sa pripravili, aby ste nejaký čas na prípravu strávili už pred samotnou prednáškou alebo cvikom. Keď nemáte žiadne materiály, aspoň si vygooglite názov tej prednášky, ten topic alebo ten bod zo sílabu predmetu, aby ste vedeli o tom niečo viacej. Aby sa nestalo, že na prednášku prídete a budete tam počuť tú informáciu prvýkrát. Niekedy to tak je nastavené v predmete, ale tam, kde to tak nie je nastavené, hej, a má to svoju logiku, ten učiteľ chce tým niečo dosiahnuť, ale tam, keď máte tie materiály, ten učiteľ potom predpokladá, že si ich čítate a že ste pripravení. Lebo on nevie na prednáške páť všetko. On nevie za tie 2 hodiny, ktoré sú štandardne u nás, hej, v priemere, povedať všetko. Tie 2 hodiny slúžia na to, aby povedal absolútny základ, aby vám posilnil tú kostru vedomosti a aby potom rozptýľoval nedorozumenia, ktoré mohli vzniknúť. Čiže preto sa pýtajte a vyjasňujte tie nepochopené veci. No a potom po prednáške, ak niečo nie je jasné, už máte veľa kľúčových slov, už máte možno ďalšie materiály, doštudujte si to. Počítajte, praktizujte, riešte príklady, programujte. Toto tu je absolútne najdôležitejšie možno zo všetkých týchto vecí. Aj mimo cvičení, aj mimo domácich úloh, ktoré dostávate na prednáškach. A pokiaľ sa dá, tak to robte opakovane. Pretože to opakovanie, to je to, čo udrží ten neurón, to prepojenie v tej hlave živé. Jedna veľmi dôležitá a ľahká finta na to, ako udržate vedomosti v hlave, robte si poznámky. Ten čas tu trávite, na tej prednáške ste, nečumte na Facebook, nečumte na YouTube, píšte si poznámky z toho, čo ten človek, prednášajúci, prednášajúca hovoria. Už len ten moment, že si píšete niečo, že si sami organizujete tie vedomosti, už len to vám dá, vás posunie do úplne inej pozície ako niekoho, kto si vôbec nič nepíše. Kto to iba tak počúva jedným uchom dnu a jedným von. Čiže tým, že už ten čas na tej prednáške strávite, zapíšte si poznámky, a nie len na prednáške, ale aj inde. A nemusí to byť teraz, že perom a rukou. Ak máte nejaký notepad, niečo, tak si to zapíšte tam. Ale dôležité je, že si to napíšete už vašim jazykom a že vo vašom tele už vtedy prebehne nejaký proces. Čiže toto je veľmi dôležitá rada. Už takto na začiatku, keď príjmate tú informáciu, skúste si ju spracovať. Aby sa nestalo to, že prvýkrát si začnete niečo konceptualizovať v hlave, keď bude skúška. Toto je veľmi nebezpečné, tomu sa vyhnite. Dobre, čiže systematicky je, že máte ten cyklus,
Príprava, diskusia, prax, aby ste sa naučili tie vedomosti, aby vám tie vedomosti ostali. Druhý princíp, učte sa poctivo. Štúdium na vysokej škole je full-time job. Je to tak o vysokoškolskom zákone, je to tak v európskom systéme transferu kreditov. S týmto sa jednoducho počíta. Čo je dôležité a čo si možno neuvedomujete, je, že to ráta s nejakým priemerným študentom a taký ten priemerný študent by sa mal v priemere učiť 8 hodín denne. Full-time job. Na to, aby získal priemerný výsledok. Čiže, ak máte s niečím problém, musíte sa tomu venovať viac. Ak chcete nadpriemerný výsledok, musíte sa tomu venovať viac. Čiže je normálne, že niekedy budete v rámci školy tráviť viacej času. V rámci štúdia, nielen v budove. Tam bola otázka, nech sa páči. Jasné, to je v tom zarátané. Fú. OK, sorry. Mea culpa. Áno, čiže... Ale dobre, je to napísané, že učeniu venujte, takže... Ale dobre, akože platí to, ale keď na prednáške nedávate bacha a potom si to doma začínate študovať, tak to je potom na prednáške strátený čas. Hej. Čiže keď ste duchom prítomní, aj mysľou teda najmä, vtedy to je dôležité, tak vtedy sa to zarátava. Hej. Samozrejme, je priama výučba, potom je nepriama. To je vlastne možno, že message tohto tu. Chodívajte na prednášky, lebo to je to, čo hovorím. Ak neprídete, musíte si to učiť, musíte sa to učiť niekde inde. A bolo výskumne dokázané, že študenti, čo chodia na prednášky, majú vždycky lepšie výsledky, jednoducho. To, ako to ten učiteľ podá, má tú hodnotu. Čiže urobte všetko preto, aby ste mohli prísť na prednášku a neospravedlňujte to tým, že musíte robiť nejaké iné veci. Lebo ak neprídete na prednášku, potom vám bude násobne toľko trvať neskôr naštudovať alebo upevniť si tie vedomosti, ktoré ste sa tam mohli naučiť. Nemýlte si však hlavný účel prednášok, to je to, čo som vravel, ale opakujem to ešte raz. Jej cieľom nie je vám naliať do hlavy všetky vedomosti. Keď si pamätáte, mali ste na strednej škole učiteľov, ako som mal aj ja, že prišla pani učiteľka, diktovala veci a my sme si to zapísali do zložitov, tak jednoducho to nie je dobré. Toto tu by ste na vysokej škole už nemali vidieť. Ten učiteľ sa venuje tým základným veciam, aby ste mali jasnú tú kostru tých vedomostí. A veľa si musíte doštudovať. To znamená, že samo štúdium je úplne prirodzené na vysokej škole a je extrémne dôležité. Priama výučba v škole je len zlomok toho času. Tu sa dostávame k tej vašej otázke. Čiže keď chodíte na prednášky, tak v priemernom predmete, alebo sú rôzne kreditové predmety a tak ďalej, v priemernom predmete je priama výučba len 1/3. To znamená, že ďalšie 2/3 sa očakávajú, že sa budete učiť doma. A keď nechodíte na prednášky, iba na cviká, a neviem, prečo by ste to robili, však prednášky sú dôležité a sú povinné teda, potom z toho plynú nejaké problémy, tak z tej 1/3 sa stane dokonca 1/6, čiže vám ostane 5/6 toho, čo musíte urobiť potom sami doma. Takže dobre si to premyslite a naozaj buďte poctiví. Neprokrastinujte. Kto pozná slovo prokrastinácia? Super. Ja som vo vašom veku nepoznal. A mal som. Čo je prokrastinácia? Super. Ako to robíte? Niekto ma hackol? Dobre, super. Je to presne to. A problém je v tom, že vy sa chcete učiť možno, ale zrazu si poviete možno toto. Dám si ešte jednu časť Jessica Jones a potom sa pôjdem učiť. Prokrastinácia je veľké riziko, že vyhradíte si jeden deň na učenie, napríklad piatok, ktorý možno máte voľný, budem sa celý deň učiť a potom zistíte večer o 8, že ste neurobili nič. Je to prirodzená vec, že vás to k tomu ťahá. Sú to mechanizmy v mozgu, ktoré vás nútia prokrastinovať. Ale tá prokrastinácia môže byť nebezpečná. Sú nejaké techniky, určite si viete niečo nájsť aj sami. Možné riešenie je, že si rozložíte čas učenia na menšie časti. To znamená, idem sa učiť 4 hodiny na skúšku alebo na zápočtovku, tak si to nasekám na 8 menších častí.
Oddriem to, presvedčím sa, donútim sa, že by som to spravil a potom si dám, ja neviem, keksík alebo niečo, čo mi dá radosť. Je to mentálna finta, ale zaberá to. Alebo si dáte dlhšie obdobie a potom si dáte tú Jessica Jones, ktorá má 40 minút či koľko. Alebo si dáte jednu časť Big Bang Theory, to je kratšie. Beriem späť tú Jessica Jones, dobre? Nikdy nepozerajte Jessica Jones. Dobre, iné riešenie je, snažte sa obľúbiť proces učenia sa a nie ten výsledok. Lebo ten výsledok budete mať až na konci. Ale keď si nejakým spôsobom zakodujete do hlavy, že to učenie dáva zmysel a ja dúfam, že po tejto prednáške budete k tomu o krôčik ďalej, tak budete vidieť, že ten čas, čo práve spendujete na to, že učíte sa, vám potom dá výhodu. Je to investícia, je to ťažké, ako uvedomiť si, ale je to opäť spôsob, ako sa môžete prinútiť. O týchto veciach, čo spomínam, možno idem trochu po povrchu príliš na tejto prednáške, ale my potom plánujeme s kolegami Peťom Pištekom a Jakubom Šimko potom také ešte možno menšie, fokusovanejšie stretnutia. Uvidíme aj na základe toho, aká bude odozva z tejto prednášky a nejaké vybrané témy môžeme potom rozvinúť viacej v diskusii, možno s menšou skupinou, ak nebude veľký záujem. Jednoducho, aby ste mali nejaký support k tomu. Takže potom sa o tom môžeme porozprávať viac. Nájdeme miesto, nájdeme nejaký čas na základe záujmu a tak ďalej. Takže môžeme vám potom dodať viacej informácií. Dobre, ešte v súvislosti s poctivosťou. Nárazové štúdium je kontraproduktívne. Neučte sa len pred zápočtovkou alebo skúškou. Lebo to je tzv. Povrchné učenie. Ak to prvýkrát uvidíte večer pred, tak všetko, čo sa stane, je, že dostane sa to do krátkodobej pamäte, potom to tam chvíľu zostane, nejaké neuróniky prežijú do ďalšieho dňa a potom to odplaví vaše telo von. Zabudnete to. Dôležité veci, dôležité základy, ktoré profesori vám chcú dať, odovzdať, jednoducho nebudete mať. Potom budete mať horšiu známku, potom sa budete ťažšie učiť ďalšie veci, potom budete nespokojní na fakulte, budete kritizovať veci, budete hovoriť, že je tu príliš veľa samoštúdia. No jasné, ale máte nejaký dlh. Preto som povedal, že na bakalárskom stupni učiť sa je najdôležitejšie. Aby ste mali ten pevný základ. Takže dávajte na to pozor. Neučte sa cieľne na horšiu známku. Však spravím to len preto, aby som to dal. Opäť, sťažujete si výrazne ten váš ďalší život na fakulte. Nehovoriac o tom, že keď máme nejakého absolventa, čo skončí v priemere na Bčko, a keď máme nejakého absolventa, čo skončí v priemere na Ečko, tak potom aj tá jeho kariéra vyzerá úplne inak. Aj ten jeho strom, čo ste videli, je rozdielne silný a dosiahne rôzne veci. Možno teraz párkrát sa vykašľal na nejaké veci, pozrel viacero Marvel sérií naraz, ale potom neskôr, keď ten študent, čo je lepší, bude digitálny nomád pracovať z Bali a on bude tuto možno niekde v Bratislave alebo možno ešte v horších mestách. Vraj sú nejaké časti na Slovensku, kde nič nie je. Pochádzam odtiaľ, by the way. Takže to nie je urážka, len sa z toho smejem nad inými ľuďmi. Čiže dôležité je naozaj, ako nedajte si ten cieľ, keď si dáte ten cieľ, že chcem sa naučiť, aby som prešiel, sami si píšete ten ortiel. Ale takisto sa neučte len kvôli známke. Hej, tá známka je strašne aproximatívna, je to len odhad. Hej, cieľom, hodnotenie má rôzne ciele a jedným z nich je napríklad len zistiť, ktorý študent je lepší ako iný. Hej, aj na to známky sú, hej. Lebo to chcú firmy, do ktorých potom chodíte. Oni chcú vždycky, že kto bol najlepší študent, hej. Lebo tí idú potom na dračku najviac. A tak ďalej. Čiže nie všetko, čo súvisí s hodnotením, je tam kvôli vám. A preto vy hlavne myslíte na to, aby ste si z toho učenia odniesli čo najviac. OK? Čiže robte to pre seba, robte to preto, aby ste sa naučili. Myslíte na to, že tým učením si posilňujete tie veci a učíte sa preto, aby ste mali potom lepší ten život.
Ak sa vám nechce a nedarí, nájdite vnútorné presvedčenia, motivujte sa. Opäť nechcenie sa je len dočasná vec, možno biologicky determinovaná. Jasne, niekedy ste mali zlý deň, tak nebudete tlačiť na pílu. Ale keď to je každý druhý deň, tak je to už trochu čudné. Takže skúste si nájsť systém, buďte v tomto poctiví a učte sa pravidelne. Je to úplne, úplne kľúčové. Dobre, princíp číslo 3. Učte sa organizovane. Čo myslíte, čo to znamená? OK, poznámky. Super, toto som tu myslel viac v tomto bode, ale to tam perfektne platí tiež. Plánujte si svoj študijný čas. Používajte kalendár. Poznám toľko ľudí, toľko našich študentov na inžinierskom stupni, ktorí mi hovoria, že kiež by som objavil kalendár skôr. Kto už používa kalendár? Google kalendár, niečo. OK. Čiže je to nejaká menšia polovica, alebo možno tretina. Objavte to aj ostatní. Možno bude na začiatku riedky, ale hlavne naučte sa na ňo dívať. Dajte si ho na domobil ako nejaký widget. Uvidíte veci, ktoré vás čakajú. Pretože získate tak prehľad. Neraz sa stalo, že niekto zabudol prísť na zápočtovku a potom mal stres a smútok a musel riešiť veci. A týmto, že to budete mať stále na pamäti, jednak to lepšie naplánujete, lepšie si rozložíte sily, uvidíte, že tá zápočtovka budúci týždeň je bližšie, ako sa zdá. A nebudete mať potom možno až nejaké psychologické traumy, lebo niektorí dopadnú aj tak. Nech sa páči, Jakub chce niečo doplniť. Ide v tom, že ten kalendár ste doteraz nepotrebovali. Bo stredná škola zabezpečila, že o všetkom ste boli vždy upovedomení, všetko vám vždy každý povedal, viedol vás v princípe za ručičku. A túto, akože máte, a bol to v princípe jeden quest stále. Túto tých questov je zrazu akože 5 naraz a v žiadnom vás nikto nevedie. Čiže ten kalendár to je akože, tak, hej, ako must. Zlatý grál. Je úplne v pohode, keď budete mať nejakú zápočtovku alebo, neviem čo, písomku alebo termín odovzdania zadania v jeden deň, že ich bude viac. Dokonca z pohľadu učenia je to užitočné. Je užitočné, keď v nejakom čase sa učíte dve rôzne veci, ale nie rôzne teraz, že biológiu a politiku, ale dve informatické veci, lebo tie sú vo vnútri často tak podobné, že tie súvislosti potom váš mozog sprocesuje tak, že vytvoríte si silnejšie tie väzby. Hej, to je opäť ako, že to zistili vedci, to nie je môj výmysel. My sa snažíme potom samozrejme aj kvôli tomu, že vás nechceme zničiť, úprimne to hovorím teraz. To naplánovať tak, že aby zápočtovky neboli naraz a tak ďalej. Hej, lebo naozaj štúdium tak abstraktných vecí ako informatika je naozaj ťažké. Ale keď sa to stane, tak to nie je žiadna škoda pre vás. Je to normálna vec. Keď budete pracovať potom vo firme, neraz sa stane, že budete na dvoch, troch projektoch a tie projekty jednoducho, ten termín, to neovplyvníte, že kedy končí. Hej, a môže sa stať, že budete musieť robiť niečo naraz. A už budete na to pripravení odtiaľto. Najťažšie úlohy robte na začiatku dňa. Jednak sa zbavíte také tej psychologické záťaže, že toto ma ešte čaká. A jednak to telo ráno je viac pripravené, lepšie pripravené na výkon. Čiže keď sa zobudíte a máte niečo pred sebou, máte prednášku, na ktorej ste neboli, lebo môžete aj legitímne neprísť na prednášku, boli ste chorí a tak ďalej, tak skúste si takú pozrieť najskôr. Alebo nejaký ťažký topik, ktorý tam bol. A ešte jedna finta. Zopakujte si naučené veci pred spaním. Mozog funguje tak, že v noci, počas spánku, sa upratuje. Nie je to tak, ako si možno myslíte, že posuniem knihu pod vankúš a ráno to viem. Teda dnes už notebook, pardon. Ale
Prebiehajú procesy, ktoré robia poriadok medzi tou krátkodobou a dlhodobou pamäťou. Zúžia sa nejaké cievy, lepšie sa vyplavujú nejaké toxiny. Ten mozog v noci pracuje a to, čo mal najčerstvejšiu informáciu pred spánkom, tu upracuje najlepšie. Hej, čiže tie prepojenia, ktoré sa tam tvoria, čo ste videli na tom videu, tie sa spracujú najlepšie. Takže jedna z rád je, zopakujte si veci predtým, ako pôjdete spať. To znamená, predtým, ako ľaháte do postele. Čo je dôležité? Efektívne plánovanie môže byť od začiatku ťažké. Tiež ďalší výskum ukazuje, že nejaká časť mozgu sa dovyvíja u ľudí až niekedy okolo 20. roku života. Takže vy, čo ešte ste nemali 20-ku a pôjde to veľmi ťažko naplánovať si veci, dávať na to pozor a tak ďalej, s časom sa to bude zlepšovať, verte mi. Len to začnite robiť hneď. Lebo je to veľmi užitočné, tak ako Jakub, ale je to úplne esenciálna záležitosť. A plánujte si nielen študijný čas, plánujte si aj svoj osobný čas. To znamená, dbajte na to, aby tam bol. Keď som pal 8 hodín denne, stále tu máte veľa prázdnin v rámci roka a stále tu máte hlavne ďalších 16 hodín, jasné. Časť z nich prespíte, 7-8 hodín, ale zvyšok by ste mali venovať sebe. Je to dôležité. Čiže nezabudujete na pohyb a šport. Opäť nejaký ďalší výskum ukázal, že práve keď sa športuje, vznikajú nové neuróny. Dlho sme si mysleli, že neuróny vzniknú len pri narodení, teda že malé dieťa sa narodí so všetkými neurónmi a potom sa len formujú tie prepojenia. Ale teraz sú nejaké dôkazy, teda solidná research evidence, že nové neuróny sa rodia, rodia sa v mozgu, v jeho časti, čo sa volá hippocampus, ale to je teraz príliš veľký detail. Čiže hýbte sa a športujte, je to užitočné. Nezabudnite na osobný kontakt. Pre regeneráciu je dôležitý ten kvalitný spánok, to som vravel. A socializujte sa. Aj introverti. Je vás tu možno mnoho takých, teda nikto nie je, že introverzia, extroverzia to nie je, že jedna alebo nula. To je vždycky nejaká škála, čiže niekto je viac, niekto je menej, niekto je v nejakých situáciách viac a tak ďalej. Ale tie kontakty sú dôležité. My sme hovorili o tých troch pilieroch a ten druhý, ten bol tá komunita. Jednak budujete to, získavate kontakty, ktoré sú cenné a môžete vlastne takto pomôcť kvalite svojho života. Dobre. Štvrtý princíp, učte sa kolaboratívne. Čiže spolupracujte. Spolupracujte medzi sebou, čiže učte sa spoločne a spoločné učenie je win-win riešenie. Prečo je win-win? Lebo je win pre tých, čo nevedia, tí sa niečo naučia. Hej, lebo im to niekto druhý povie. A tí, čo a dokonca tá výhoda je, že to získajú možno vysvetlené ešte jazykom rovesníka, čo často sa nemusí podariť profesorovi, ktorý sa možno nie vždy dokáže vcítiť vžiť do tej kože alebo toho kontextu, aj keď sa často snaží. A zase je to aj druhý win a je to win pre tých, čo vedia, lebo tým, že to niekomu vysvetľujú, to je presne ten proces opakovania, kedy sa tie veci v hlave posilňujú. Hej, čiže oni odídu z toho stretnutia, zo spoločného učenia pred zápočtovkou, pred skúškou alebo na intráku v izbe, opäť posunutí ďalej, lebo presvičili si tie neurónové prepojenia a možno aj získali nejakú novú perspektívu, ktorú dovtedy nemali. A dokonca je tam aj tretí win a to je to, že posuníte vzťahy, kontakty, priateľstva alebo pôjdete sa spolu učiť a potom pôjdete spolu na pivo alebo na niečo a takto vzniká tá komunita. Dobre, ale nielen učenie medzi sebou, ale aj proaktivita v tomto prostredí na fakulte. Čiže komunikujte aj s učiteľmi, diskutujte s nimi, pýtajte sa, keď niečo nie je jasné, na prednáške, na skalote, hoci kde. A využívajte konzultačné hodiny. Všetci ich máme. Opäť súka o vysokoškolskom učiteľovi. Bo ten sa môže líšiť ako ten stredoškolský. Ako by už naznačil, že tam ten prístup bol iný. Je niečo také, ako povedaná školská dochádzka, kladie sa dôraz na iné veci. Na vysokej škole je študent zodpovedný za to svoje konanie.
za to svoje vzdelávanie. Tam už nikto negarantuje a nikto nebude nikoho nútiť, aby niečo robil. Ako jasné, že to chceme my, učitelia, ale vy, keď nechcete, sme bezmocní. Chceme vám dobre. Tešíme sa, keď sa pýtate. Učitelia nie sú pestúnky, ale sú facilitátori. Učiteľ na vysokej škole už sa nestará tak o študenta, už len sprostredkúva mu tie veci. Čiže nespoliehajte sa príliš na to, že však on mi to vysvetlí, lebo to je jeho rola. To nie je rola učiteľa vysokoškolského. Tak, ako si to myslíte, tak, ako ste boli zvyknutí na strednej škole. A niekedy môžeme používať praktiky, ktorým nemusíte rozumieť. Takže nehnevajte sa na nás, ale niekedy sú mechanizmy, ktoré donútia študentov niečo urobiť, ale je to všetko preto, aby sme vás posunuli ďalej, aby sme vám niečo lepšie vysvetlili, aby sme vás lepšie namotivovali. Sú nejaké mechanizmy, ktoré opäť výskum ukázal, že fungujú pre študentov a tie občas použijeme. Takže nečudujte sa, keď zažijete niečo zvláštne. Dobre, posledná, a už sa blížime k záveru tejto prednášky. Učte sa osvietene. Vedeli ste, že polovica technológií, ktoré sa naučí na začiatku štúdia, bude po jeho ukončení zastarala? To sú tie jazyky, ktoré teraz možno sú a možno už nebudú. Možno už Python nebude tam, kde je teraz. A tak ďalej. Toto tu je preto, aby som opäť zdôraznil, že tie princípy, tie základy, tie väzby, to je to dôležité. Nie tie detaily, nie tie konkrétne veci. Čiže vo vašom zamestnaní vy budete riešiť problémy, ktoré dnes ešte nie sú známe. Toto špeciálne platí pre IT. A preto myslite na to a uvedomujte si, prečo sa vlastne učíte, prečo ste na vysokej škole. Hej, myslite na tie hlavné ciele a učte sa osvietene. Samotné učenie je cieľ, napriek tomu, že toto môže znieť strašne lacno. Ale o to ide, aby ste mali ten mozog stále v dobrej kondícii. A ak si myslíte, že ako som ukazoval ten graf, že po tej škole sa už nebudete učiť nikdy, tak ste na veľkom omyle. Dokonca teraz sa špekuluje, že či nebudú ešte nejaké ďalšie vysoké školy, lebo predĺžuje sa aj dĺžka života, okolo 40-ky a 50-ky, čiže jednoducho ten svet sa za tie roky zmení tak, že ten človek bude musieť potrebovať ďalšiu vysokú školu. Kto vie, ako to bude, ale to, že sa naučíte už tuto na vysokej škole myslieť správne a byť otvorený novým veciam, bude to pre vás nesmierna výhoda. A to je ten tretí pilier. To je ten mindset, ktorý potrebujete získať. Buďte otvorení zlepšovaniu sa, vašemu vlastnému. Všetci na to máte. My sme vybrali študentov na túto fakultu na základe podkladov tak, že sme presvedčení, že každý má šancu doštudovať. Nie je tu nikto taký, kto nemá šancu doštudovať. Ale je to na vás, či sa tej šance chopíte a je to na vás, či investujete ten čas, úsilie a tak ďalej, aby ste dosiahli ten úspech. A nezabúdajte, že náročné veci vás posúvajú ďalej. Svetoznáma profesorka psychológie Carol Dweck skúma mindsety a tvrdí, že úsilie a zložitosť to je to, čo vás robí múdrejšími. Zlepšujte prostredie, v ktorom študujete. Toto je veľmi kľúčové. Ani my nie sme dokonali, tiež nám niečo unikne, čiže určite nám komunikujte veci, ktoré sa vám nepozdávajú. Keď nebudete, keď nebudeme mať od vás podnety, nebudeme vedieť, čo máme zlepšiť, čo môžeme riešiť a tak ďalej. Dôležité je, aby ste nám tú spätnú väzbu dávali konštruktívne. Jedna vec je, keď pri nejakom hodnotení dáte nejaký hejt bez nejakého náznaku riešenia. Jedna vec je, keď dáte najhoršiu známku bez toho, aby ste vysvetlili, prečo ste dali najhoršiu známku. Týmto neposuniete nič. A to, že fakulta bude lepšia, bude lepšie len pre vás, lebo vy budete absolventi tejto fakulty. Čiže vy by ste mali chcieť prirodzene, aby tá škola, z ktorej ste vyšli a ktorá má víziu byť centrom IT komunity, a teda už aj je, a
ale chceme to ešte posilniť na Slovensku, aby bola čo najlepšia. Vy k tomu môžete prispieť. Takže môžete nám v tom pomôcť. Že nám budete dávať konštruktívny feedback, budete vyplňať evaluácie, budete písať do Askalotu. Viete, čo je Askalot, čak? Dobre. Alebo hocikedy na chodbe, keď nás stretnete. My si radi vypočujeme vaše názory. Dobre. Takmer koniec, čiže 5 princípov správneho učenia sa. Systematicky a zároveň samostatne. To teraz neznamená, že sami, ale samostatne, lebo vy ako študenti máte tú zodpovednosť. A to, ako sa tvoria tie poznatky v hlave, to len vy sami za to môžete. Hej? Vy sami to môžete ovplyvniť. Poctivo, organizovane, kolaboratívne, osvietene. Aby ste si ľahšie zapamätali tieto veci, všimnite si prvé písmenka. A ja som začal túto prednášku touto hláškou. Touto hláškou končím. Ďakujem vám za pozornosť. Malý preklik. Na sladkú bodku na záver. Trénujete si tú budúcnosť. Ak sú nejaké otázky, samozrejme pýtajte sa. Ďakujem za pozornosť.